Ahojte, volám sa Sebastian Ziman, mám 12 rokov a moje hlavné hobby je cyklistika. Dneska sa nachádzame na pumptrackovej dráhe Topolčiankach, ktorý patrí miestnemu klubu. Tento kanál je hlavne o cyklistike a dnes si na tomto pumptracku v Topolčiankach ukážeme skoky a vyskúšame nejaké triky. Tak ideme na to a dúfajme, že nebude žiadny doskok. Teraz si ukážeme prvý skok, tzv. Paleťák, a neskôr si ukážeme celé kolo na pumptracku. Najprv si dáme tento veľký skok, na ktorom práve stojím, a na konci veľký drop, ktorý vejde z pumptracku na lúku. Zatiaľ to bol bez držkovadu. Ukážeme si celé kolo na pumptracku s kamerou. Ešte trochu techniky. Tým sa s vami do Topolčianok a uvidíme sa na ďalšom dieli. Držka na záver. Tým sa s vami z Topolčianok a uvidíme sa v ďalšom dieli. Ahoj.